Desivé súťaže, bohatá tombola, zdobenie tekvíc či bufetu čarodejnice Klotildy. Všetky malé strašidlá si pochutnali na halloweenských dobrotách, teplom čaji a rodičia na chutnej medovine. Vstup do tajúplných priestorov Kežmarského hradu bol však určený len pre odvážlivcov. Ako všetci vieme, blíži sa Sviatok všetkých svätých 1. novembra, kedy si pripomíname pamiatku tých, ktorí už nie sú medzi nami. No a práve preto sme sa rozhodli znova aj tento rok zorganizovať tento sviatok Halloween. Mnohí ho síce považujú za americký sviatok, ale predsa len korene má už u Keltov. Tajomný Halloween bol pôvodne pohanskou folklórnou slávnosťou známou z dávnych čias oblasti Starého Írska a Škótska. Polnoc na prelome októbra a novembra, kedy sa druidi rituálne lúčili s letom, totiž patrila kniežaťu zimy a smrti. Slávnosť sa časom stala atraktívnou hlavne pre deti, ktoré sa v posledný októbrový večer vydávali v desivých maskách do ulic. No a za svoje strašidelné koledy si vyslúžili od susedov, rodiny či známych všelijaké sladké odmeny. Táto podoba Halloweenu sa udržala dodnes a od konca 20. storočia svojou pútavosťou prenikla aj k nám. Akú masku predstavuješ? Čarodejníka. A prečo si sa takto rozhodla, že zrovna čarodejníčka? Pretože si myslím, že Halloween je o tej magii, o duchoch a čarodejníkoch. Dievčatka, aké masky dnes predvádzate? Upírku. A prečo máš masku upírky ty? Lebo ja mám doma barbínu upírku. Akú masku dnes predvádzaš? Duch. Vlkodláka. Čarodejnica. A prečo práve čarodejnica? Mňa to tak zaujalo. Pre všetky strašidlá na hrade boli pripravené rôzne čarodejnícke súťaže, metlobal, tekvicový hulahop, hľadanie cesty v bludisku, varenie halloweenskeho menu v čarodejnej kuchyni, ako aj skúška odvahy v strašidelnej pivnici. Túto akciu organizuje múzeum v Kežmarku v spolupráci s hercami z Ex-teatra, ktorých môžete vidieť za nami na pódiu, ktorí túto akciu aj moderujú. Nechýbali ani všemožné strašidelné rekvizity, svetelkujúce tekvice, pavučiny, netopiere či kostry. O šialenú atmosféru nebola ani tento rok núdza. Napokon vyprevádzania duchov na hrade v záplave originálnych masiek sa zúčastnilo viac ako 150 detí.